Ahojte, dnes so starou mamou varíme Šulance s makom. Čo na to potrebujeme? Hladkú múku, 400 gramov, 2 vajíčka izbovej teploty, kilo uvarených zemiakov, trochu vody, aby sme vypracovali teda vláčne cesto, sol na dochutenie, mak a cukor potom na ochutenie. Môžeme ísť na to? Najprv teda očistíme a ošúpeme zemiaky. Je dobré ich šúpať ešte za tepla, pretože vtedy sa najľahšie šúpu, keď už vychladnú, tak už to ide ťažšie. Ošúpané zemiaky môžeme nastrúhať, alebo ich môžeme pretlačiť cez takéto pretlačadlo. Záleží od toho, že či takéto máte, alebo či máte normálne strúhadlo. Takže všetky pretlačíme takto. Osolíme ich trošku. Pridáme 2 vajíčka. Celé vajíčka. Teraz pridáme 400 g hladkej múky. Stačí zatiaľ. Ináč ja to zvyknem rukou. Fakt? Rukou? Mám to zamiešať rukou? Keď sa nám cesto lepí, tak môžeme ešte pridať polohrubú múku, tak aby sa cesto nelepilo. Potom urobíme valček a nakrájame na také menšie kúsky, ktoré potom rozvalkáme na Menšie. no taký by som cop, alebo tak. No. Medzi tým si napustíme do hrnca vodu a necháme ju zovrieť, aby sme ju už mali pripravenú na šulance. A šúlame konečný produkt. Hovorím, moja mama takto zvykla, ale na tomto sa to šmíka. Nie, že takto. A Mne sa to lepšie šúla v rukách. aj mne. Mierne osolíme vodu, ktorú sme si dali zohriať, ale iba mierne, keďže budú s makom a s cukrom. Voda nám vre a ideme naše šulance dať do vody. Už chýba len mak, cukor a ideme Trošku ochutnať. oleja, aby sa Áno, do misky sme ešte pridali olej, aby sa nezlepili šulance. Takže môžeš ochutnať, že či sú šulance dobré. Trošku cukru ešte. A ináč je to dobre. Ešte cukor. Málo som dala. No, Dobre. takže môže byť? Môže byť. Super, teda my vám prajeme dobrú chuť. Dobrú chuť.